Folklórna hra, mobilná, vyvinutá a vydaná spoločnosťou Supercell, ktorá je známa aj pre svoje ďalšie úspešné hry ako Clash of Clans a Clash Royale. Prvýkrát bola predstavená verejnosti 14. júna 2017 počas Supercell live streamu. Počas počiatočnej fázy beta testovania bola hra dostupná iba pre iOS používateľom Kanade. Beta fáza hry trvala viac ako 18 mesiacov, počas ktorých tým Supercell uskutočňoval viaceré zmeny a vylepšenia na základe spätnej väzby od hráčov. 12. decembra 2018 bola hra globálne uvedená pre iOS aj Android zariadenia. Hneď po vydaní zaznamenala veľký úspech a rýchlo sa stala jednou z najviac sťahovaných mobilných hier na svete. Brawl Stars je bojovná hra, to už asi všetci viete, ale aj tak vám to poviem. Brawl Stars je bojovná hra v reálnom čase, kde hráči ovládajú rôznych hrdinov, tzv. brawlerov, v rôznych herných režimoch. Každý brawler má unikátne schopnosti a útoky, čo dodáva hre strategickú hĺbku a rozmanitosť. Herné hry sa pravidelne menia a zahŕňajú rôzne typy súbojov, od ktorých tímov, bitiek
až po režim Battle Royale. Hra sa vyznačuje rýchlym tempom, dynamickou hrateľnosťou a atraktívnym vizuálnym štýlom. Počas rokov boli do hry pridané desiatky nových brawlerov, herných režimov a udalostí, čím sa neustále udržiava čerstvá a zaujímavá pre hráčov. Supercell tiež pravidelne vydala sezónne aktualizácie a iné eventy, ktoré prinášajú nové výzvy a odmeny. Okrem toho Brawl Stars podporuje e-športové aktivity a turnaje, čím sa hra stala populárnou aj v rámci kompetitívneho hrania. Prvý veľký turnaj Brawl Stars World Championship sa konal v roku 2019 a odvtedy sa stal každoročnou udalosťou. Komunita okolo hry je veľmi aktívna s miliónmi hráčov po celom svete, ktorí zdieľajú svoje stratégie, vytvárajú obsah a súťažia na globálnej úrovni. Supercell tiež podporuje komunitu prostredníctvom sociálnych médií a pravidelných livestreamov, kde oznamuje nové aktualizácie a interaguje s fanúšikmi. Hra získala množstvo ocenení a pozitívnych recenzií za svoju inovatívnu hrateľnosť, dizajn a schopnosť udržať si hráčov zapojených dlhodobo. Brawl Stars je príkladom úspešného modelu free-to-play hry, no niekedy aj pay-to-win, kde hráči môžu hrať zadarmo, ale majú možnosť si kúpiť presne tak. Dobre, majú možnosť si kúpiť rôzne kozmetické vylepšenia a herné bonusy prostredníctvom mikrotransakcií. Takže ľahšie vysvetlené, môže si tam kúpiť napríklad gemy za reálne peniaze alebo coiny a tak ďalej. No coiny si môžu kúpiť za gemy alebo Brawl Pass sa už znovu kupuje iba za peniaze a tak. Tento model umožnil Supercellu vygenerovať významné príjmy a zároveň udržať veľkú hráčskú základňu. Vďaka pravidelným aktualizáciám, novým obsahom a aktívnej komunite sa Brawl Stars podarilo udržať si relevantnosť a popularitu v rýchlo meniacom sa svete mobilných hier. Dnes je Brawl Stars jednou z vlajkových lodí Supercellu a pokračuje v raste a evolúcii, pričom stále prináša nové a zrušujúce zážitky pre hráčov po celom svete.